vstávaj. To čo robí tento? Dokedy vyspávať? Fú, ešte sny mu tečú. Taký mladý a tlstý. No poďme, stávame 5 hodín. Nie. Ja mu dám vyspávať. Čo je? Gazda má dvojča. Čo neprebral tá voda ešte? To som ja. A to hrdzavú bradu máte kde? Keď sme už pri tej hrdzi, tak tú hrdzavú ložicu treba prehodiť. Ty. Bremeno. Idem už. Gazda, nemáme nejakú vodu, smedný som. Ja som mu nádoj teraz. Čerstvé. A vďaka Bohu. Fú, to by chopol. Sa pokrciam. Nemáme nejaké kúpenské. Ale čo si rozbazaný? A keď to si nepil, ako gati nosíš? Čakaj, to dám len vodu. Nabij sa tej vody, hrdzavé a ťaha vonka. Som nejaký uťahaný. A ty ešte? Na strahov? To je čo? Ty si nemusíš lámať hlavu. Ty by si to aj to nezvládol dneska. Ja som v dobrej kondícii. Obuj sa. A kam ideme? A iba atlet. A zober vitmy na balíky. Tieto? Aj, to nie je tieto. Tie, čo podobajú na tvoj nos. Ale mne to tam nejde pichnúť. Ja na teba pozriem, tak sa ani čudujem. Sávaj! Dobre, tak daj si to jednotky, ako sme sa učili. Stoj! Stoj! To je čo? To nebola, že dopredu je jednotka. Ako dopredu? To je ťažké pochopiť, že jednotka je dopredu. Čo sa deje? Konečne. Dá si? Ale ja za volantom nepijem. To ti vralo, že sme na lázoch. Tu je všetko dovolené. Dobre? Možno s teba aj niečo bude. Tak tá sračka nepokazí. Á, je to fajn. Dobre, toto vozenie ti išlo a nemyslíš, že to skončilo. Treba odvinúť sietky. Som sa už chcel ísť nájsť. Chyba, jež budeme až potom, keď porobíme všetko. Tak, to iba toto nie je také zložité. Ja to namotávam naspäť. Ty čo nepochopil? Nevidel si, ako som to ja robil? V živote neprídem. Cirkusant. Je tu začiatok? Tu nie je začiatok. Tam, kde sa to končí. A kde to má koniec? Ešte chvíľu a ja ťa tu končím. Unavený som z dneska už. Zajtra ťa naučím kosiť. Ja s krovinorezom viem kosiť. Žiadny krovinorez, ale kosa.